Ty si na... Ale takto ja tam nie som. Dobre, unfriend, blokujem vás. Blok. Mivko, čo blokuješ? Čo ma blokuješ? Nebol si, ja som hovno. Ale... Vieš kvitov? Čaute všetci, vítam vás v nového videa. Dneska budem troliť Mivka Kida z Brookhaven. Pozerajte, máte sa na čo tešiť. A ako nečakanú pomoc, bude to aj Mr. M. Link na jeho kanále v popise. A môžeme ísť na to. Lepšie. Nebudem vymýšľať, Mivko. Nebudem vymýšľať. Ja som dobrý. Takto vždy ty klameš. Neklamem, Mivko, ty klameš. Ty. Ja idem k tebe. Čo ma pustíš? Pustím ťa, rovno rod. Na. Odsekla. A kde si? Hoj mu to tam. Mivko. Nemôžeš uhasiť. Ty ma banieš. Nebanie, poď. Takže, on je vnútri, ten... Čo s tým černochom, ja som ho nevidel. Taký malý patrik pobehuje a chce mi odpadne. Vieš? Tak koho myslíš? Som ďaleko, nech si nemyslíš, že ti dám pán. Ohne. Čo je s ním, čo? Mivko, ty si taký šikovný, wow. Wow, aj tak. Si mi tu robil. Ty nekúča. Fuj, Mivko, ty si usral. Fuj, Mivka, si mať plynovú masku, ty si hnusný, fuj. Hnusná mačka, fuj, prepínam. Fuj, toto. Ideme po letke to. Môžem stíchať. Nakúkame sa. No dobre, tak asi môžeme ísť normálne. To nedočíme. Takže som u neho teraz v dome a ideme na ňo. Takže Mivko išiel do gymu asi. Čo je? Čo je zás? Čo je, Mivko, čo robím zás? Som už v domu, ešte to tak malý. Nie. Co to? Wait, on saw you up. I can't fight inside. Čípo, nevyšlo, A tak som tam iba prešiel, nič sa nestalo, nič som neurobil. Ja idem si postaviť dom. Ja som ťa videl, vieš? Ja som taký reper. Poďme
A poď. Koho máš? Nikoho. Čo? Kto bol? Čo? Kto zas? Kto bol? Ja idem domov, dovnútra. No to bol, kto ti behol do ponožky. Hej, poď sa, ja ťa baniem. Banol som ho už. Ty čo tu robíš? Ja som sa ho pýtal, kto ti tam behnul a ty si fakt gej. Som bol Ivo. Dobre, máme Mivka. Som tu iba s Martinom. Mojím kamarátom. Yes. Ideme za ňou. Máš to rage quitne. A Mivko, ty to ideš rage quitnúť? Áno. Ty si to rage quitol? Áno. Ale ty si ešte online. Ja som to neškytol, hej. Rage quitol, neklam Mivko. Áno, bol. Asi ty. Aj bol. Tak poď o Ivos, môžeme ísť niekedy. Tak ťa zničím, ale... Ty sa joinul Mr. M, ty si banul Mr. M. Anna som ho banul, už je banutý. Prečo? No, lebo sám behol mi do domu len tak. Spavnem gigantický house plus autíka nejakého akého. Jaké auto si mám dať? Neviem. Asi si dám toto, hej. Týmto budem väčšinou chodiť. Dobre, sem si pašneme autáka. Typo, jak mi vbehneš do domu, tak už končíš. Potom ťa blokujem na Vibere, blokujem ťa všade. Tak si ma blokni, okej. Jak mi vbehneš do domu. Ok. Ja ten tiež poznám. Čo to robí Cookie? Vyvolano. Mivko? Nie. Mivko, poď. Čo? Ale vy ste spolu. Yes. Poď Mivko, ty si si... Dobre, ma nasrali. Cúvaj, utekaj. Tamto auto ma nedobehne. Poď, cúvaj. Nemá šancu. Poďme. To je úplne šentenie. To je autoričko. Jak sa dostanem na... Kde si? Nepoviem. Povedz. Tam je spračky. Sem som chcel ísť. Prenovné niečo. Tak sem si ideme. Čo kúpime teda? Tento vyzerá jak nemecký, tento vyzerá korejský, japonský, číňansky. Ešte južnokorejský. Portugalský a svitožerlánsky. Tak a neviem. Kúpim Apple si asi k tomu. No dobre, to bereme tento. Dáme Cčko. No nájdeme, musíme nájsť niekde na Islande. Takže tak, ne. Čo mi to sa stlmilo? Čo? Mňa to stlmilo, tak som nesom. Mňa to stlmuje často. Dobre, poprosím tam ešte až body a ešte tento notebook si tam. Dobre. Ideme do autíčka. Je to ďalší účet.
To Mivko. Si myslíš, ale to je Mivko. Aha. Ma nemáš sa dobre. Možno ja neviem, kde si. Tak nie dobehneš, nejde za mňou dobre. Nie, tu je to parkovisko, tak toto preparkujem si na novo moju limusku. Limuska je zaparkovaná, pohnem si, ideme na loď a ideme rovno na môj priestor. Ktorú loď ideme? Ktorú loď si neverím, asi túto. No dobre, tak sa to... A ty, Mivko, kde si? Nepoviem. Ja som v obchode. No dobre, mňa to nezaujíma, kto sa ťa na to pýta. OK, tu si nadhodím ešte ako vždycky. Čo? Práve si berem snipu a idem vás sledovať, či sa mi niekto nejde. Ukáž, nikoho tu nevidím na mojom pozemku. Strelba. Mivko, si ty náhodou gay? Čo? Že či nie si gay? Čo je ty? Že či si gay? Ty máš pravdu, že si. No, však máš pravdu. Čipu! Mivko. Čipo! Jak si? Si mi dal. Toto si skafal. Ale fuj, Mivko. Hodí mi z hauzu. A kde si? Detko. Kde si na... Stojím. Ale takto ja tam nie som. Dobre, unfriend, blokujem vás. Blok. Mivko, čo ma blokuješ? Čo ma blokuješ? Nebo už nie som. Hovno. Ale- Hovna. Počkaj to. Titan, Dragon, Bloxroid, Let's go, Free, Ikmas. Takže dokázali sme to, Mivko, to to. Takže tak. Na toto Takže majte sa a za, ty sa nemôžeš za 1000 navieť, za 50 lajkov, Nubovia. za 50 lajkov, Ani jeden sa na mňa nemôže za, joinať. On volá z Marty, ja to viem. za 50 lajkov skúsim bojovať a pôjde som mnou Caveom. Takže aj s týmto kamarátom pobojím. Keď už chceš so mnou, takže idem ho poinkovať tak ďalšie. Čau, majte sa!